Predstav si, že sa bicykluješ. Ak zastavíš a budeš príliš dlho premýšľať, ktorým smerom sa vydať, stratíš rovnováhu a spadneš. V biznise je to úplne rovnaké. Čakanie je chyba. Čakanie na 100% informácií je tá najdrahšia chyba. Ak čakáš na dokonalý moment, ostatní ťa predbehnú. Keď príde kríza, nemôžeš zamrznúť. Tu sú overené kroky, ako sa rozhodnúť rýchlo a zvládnuť tlak. Prvé pravidlo 80%. Ak predpoveď hovorí, že na 80% bude pršať, nečakáš do večera. Jednoducho si zbalíš dážnik a ideš. V riadení firmy to funguje rovnako. Urob rozhodnutie hneď. Je oveľa lepšie spraviť dobrý krok hneď, než dokonalý v čase, keď je už všetko stratené. Druhý krok. Urči si presný deadline. Keď horí, nemôžeš sa hodinu rozprávať o farbe hadice. Daj týmu jasný časový limit. Keď čas vyprší, prestáva sa debatovať a začína sa konať. Tretí krok. Priprav sa na najhoršie. Vždy si polož otázku. Čo najhoršie sa môže stať? Keď poznáš najhorší scenár a máš plán B, strach z rýchleho rozhodnutia okamžite zmizne. Štvrtý krok. Povedz ľuďom, kam sa ide. Keď kapitán na lodi nevie, kam plávať, posádka panikári. Ľudia nečakajú, že budeš vedieť všetko. Čakajú, že ich v kríze sebavedome povedieš vpred. 5. krok. Metóda After Action Review. Jednoduché vyhodnotenie po akcii, ktoré vašu firmu posilní. Položte si 4 jednoduché otázky. Čo sme čakali? Čo sa stalo? Prečo ten rozdiel? A čo na budúce spravíme inak? Bez tohto kroku urobíte na budúce tú istú chybu. Práve A a R urobí z krízy lekciu, ktorá vás posilní. Kríza nie je koniec. Je to test toho, ako rýchlo sa dokážete prispôsobiť a výjsť z nej silnejší. Rozhodnite sa pri 80%, udajte smer a učte sa. Držíme vám palce. Viac na akoriadiť firmu.sk